tá škola pre tie decká, čo sme mohli vidieť v tom videu, je tak dôležitá ako priateľstva alebo ako rodina. V tom veku tých deciek som vyzeral asi takto, čo boli moje záujmy, čo som mal v hlave. Iba to, že či budeme hrať fotbal alebo hokej po obede, čo budem robiť cez víkend, samozrejme, či mám urobené domáce úlohy alebo či bude písomka na druhý deň. Ja si myslím, že tá škola, do ktorej vlastne chodia, ich z toho ťažkého života trošku vytrháva a vlastne im pomáha zabudnúť na to, čo sa deje vonku, čo sa deje v ich domovine, z ktorej museli odísť. A ja im prajem, aby sa mohli zase po škole zaoberať iba tým, či budú hrať futbal alebo hokej, aby sa mohli vrátiť do svojej školy, do ktorej chodili predtým, aby sa mohli vrátiť domov. Zdieľajte toto video alebo fotku vašej školy.